Dobrý deň, pekný podvečer, vážení a milí diváci. Dnešný host mojej simultánky je dosť výnimočný. Nebude to žiadny politik slovenskej politickej scény, ale honorárny konzul Belgického kráľovstva v Košiciach a zároveň aj výkonný riaditeľ Eastern Investment Center, pán Danny Rotiers. Ja vás vítam Dobre. v našom štúdiu. Ďakujem. A aby bolo Jasné, že prečo vlastne sme sa, sme sa teda takto stretli, tak tou hlavnou témou nebude Belgicko, aj keď môžeme aj o Belgicku niečo povedať pekného, ale bude, bude problematika inve, zahraničných investícií na východe Slovenska, ktorá celkom iste mnohým Košičanom, pre mnohých Košičanov je zaujímavá a, a, a mnohí, najmä v dnešnej dobe, keď sú mnohí nezamestnaní, tak hľadajú príležitosti a a čakajú na to, že tu, bude, tu budú nejaké no, nové príležitosti. V tejto súvislosti by som sa chcel spýtať tú prvú otázku. Vy, pokiaľ viem, tak už ste nejaké investície na východné Slovensko v rámci teda vašej firmy, ktorá sa tomu venuje, priviedli. Môžete menovať napríklad, ktoré investície boli ako z vašej, z vašej firmy? E, ako my sme začínali naše e, poradenská firma rok 2001 v Košiciach a vtedy e, bol napríklad jeden, be, naše prvý investor bol belgické firme a hľadal jeden priestor, priemyselný park, kde mohol investovať. E, vtedy neboli žiadne priemyselné parky a sme e, spolupracovali s Kechnec priemyselný park ako ich poradca, aby tento park nielen dostal prvý dve investory, čo bol podmienka, aby kechnec, obec Kechnec dostal štátny pomoc na infraštruktúru na taký priemyselný park, ale zároveň bol to naš e, začiatok, ja myslím, služby pre zahraničné investory od realitná činnosť, štátny pomoc EU fondov a cez naše e, partnery e, stávame tiež a dáme haly do nájom do dnesnej dátum máme viac ako 100 zahraničí investorí, čo prišli na Východ Slovensko cez naše služby. Môžete menovať nejakých takých najvýznamnejších? Samozrejme. Máme firmy LVD v Tornala, Máme Valeo pred letisko, máme glunzen Jensen v Prešove, máme Punch Metals v Veľký Šariš a tak ďalej a tak ďalej. Ja myslím, to sú také stredné do stredné malé záhranice firmy. Vedeli je... by ste približne poči... povedať, že koľko pracovných miest tak to by ste zabezpečili, alebo no, teda keď, približne od oka. Keď hovoríme napríklad len ohľadom Kechnec, premise sa do desne dátum, hovorím o 3000 pracovných miest. A to sú všetko, ale, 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 ale Kechnec, ne, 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 ne Nie všetky firmy, to ktorých by donesli. Presne tak, to je len 5% z našej firmy, čo prišli na východ. Ja myslím, dokopy mohol to byť bez problém 20 do 25 tisíc pracovných miest tu na východe na východe. čiže fakticky cez vašu firmu prišlo viac pracovných miest, chcete povedať ako napríklad železiarnie, lebo železiarnie je 14, alebo tak áno, 13 tisíc. Samozrejme, teraz hovorím o obdobie 13 rokov. O obdobie, obdobie 13 rokov a, a v tom kechneci tam, tam je teda veľa ich, Ktorý, ktorú, ktorú firmu konkrétne v napríklad. Uh, no, prvý, prvý, čo tam išli, bol belgická firma Gilbos spolu uh, s rakúska firma Künz, oni boli ako prví dve investori v rámci ten priemyselný park vtedy. A oni sú doteraz tam? Oni sú obidve doteraz tam, len Gilbos, a to bol rok 2005. A pán Kokolík sa rozhodol, aby ťahal Ford Gatrak ako investor do Kechnec priemyselný park. Hej, to si spomínam, to je známa. To je, známá, to je Presne tak. A ja som vtedy spolu s mojom spoloakcionár rozhodol odstúpiť od projekt, pretože Ford Gatrak potreboval 1500 pracovných miest ľudmi okolo Perín a Kechnic, dokopy nie sú tak veľa obyvateľí. To znamená, občani... A by nedochádzali? Mohli dochádzať z Košic? Dobrá... Mohli, len vtedy neboli takí dobré linka za autobus, bol obmedzené cesty a tak ďalej. A čo my sme prepokladali, to sa stalo, to znamená, oni začínali zobrať zamestnanci o susedia, a v rámci ten istý priemyselný park a toto prečo presne toto bolo dôvod prečo sme nechali ten projekt ako bolo pretože sme vedeli čo bude sa stať o niekoľko rokov. Ja si pamätám na ten projekt ten bol ako dosť známy a veľa sa o ňom aj hovorilo a myslím že keď tu sedel pán Konkoli na tej stoličke a to už bolo tiež dávno to už bolo asi možno 4 roky alebo tak nejak tak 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 neviem, on sa myslím, nemal dobrý pocit z toho, alebo tak nejak proste, že, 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 že stratil, ten Ford Getrag a, a, nechcem teraz povedať, že na koho nadával, ale myslím, že na štát, na štát. No, To, viete, každý investície na Východ Slovensku, ja myslím, je dobré investície. Určite, keď máme teraz skôr viac ako 20% nezamestnanosť a na, cieľ našej firmy je samozrejme, aby sme získali za tie investory, ale zároveň um, robíme to veľmi rád a robíme to len na východ Slovenska, pretože... No, dobe, tu tak je asi, naše... predpokladám, že máte z toho nejaký zisk, proste neštie, neštie nie ste charitatívna organizácia. To je naša to, úloha. Len musíte, musíte pán redaktor, vedieť jedna vec. Od 2001 do 2006 my sme mali okolo 10 do 12 zahranici investori, čo chceli investovať na východ Slovensko. Od 2006 do 2010, to znamená obdobie, keď bol koalícia od politického spektrum neakceptovateľné pre západ Európa, znamená pán Mečar a Slota, tam sme mali... 2006 do 2010. Tam sme mali za tí 4 roky dokopy len jeden investor. To znamená, tak, je tak to vážne, to bolo. Tak vážne to bolo, bolo to veľmi vážne a konstatujete, ja myslím sám, tá celá obdobie 2006-2010 neprišli skôr žiadne investície na východ Slovensko. Jediné, čo prišla, bol farecia pred letisko, čo išli preč od jeden areál na druhý areál a to bol, to bol všetko a to iba vy ste boli taký neúspešný, vaša firma, alebo vše, všeobecne to platí? Nie, že... to, to bolo kombinácie, najprv tá neakceptovateľnosť pre e, západnú Európa, potom 2008-2010 e, finančná a ekonomická kríza a e, samozrejme potom, keď toto trošku e, išli preč, tá kríza, e, sme konštatovali firmy, čo e, rok 2006-2010 išli napríklad investovať do Rumunsko, on sa rozhodol e, prísť e, naspäť na východ Slovensko. A toto je veľká prekvapenie. Ktorá, ktoré firmy hovoríte teraz? Napríklad ten, ten LVD, čo investoval LVD. potom v Tornala, on mal závod v Klužná Poka v Rumúnsku. A, a odnesol z Rumúnska naspäť. A odnesol všetko o, preč od Rumúnska a prišli... A hovoríte, e, že a... to bolo len čisté kvôli vláde. E, to nie čisté kvôli vláde, ale to bol čisté kvôli a e, zlí skúsenosti v Rumunsko. to je prvá je... vec. Čo... No Lebo to ma prekvapuje, lebo napríklad teraz sú skôr reči o tom, že zo Slovenska by mohli ísť povedzme investície do Rumúnska, do Bulharska, do Ukra na Ukrajinu z toho dôvodu, že predsa len Slovensko je drahšie už ako pra na pracovnú silu ako napríklad Rumúnsko. To znamená, že keď príde z Rumúnska sem investor, tak on zrejme musí počítať s väčšími nákladmi. Ešte keď poviem, tak napríklad v Rumúnsku máte aj nižšiu daň. Je nižšia dane z, z, z príjmu fyzic, právnických osob. Uh -huh. Teraz je to 12% alebo tak 14%. Proste, proste majú nižší. 16 majú. 16 majú, hej, 16, uh -huh. dobre. No. V Maďarsku je 10% na dokonca. No, hej. No, no, Aj na tom sa môžeme povabíť, od, od lebo to sú veľmi dôležité veci. Ako na, na, tú, na tú atraktivitu. A, a, ale toto sa som sa chcel spýtať, že nie je to podľa vás ako čudné, že z lacnejšej krajiny prídu do, do, na Slovensko, kde je to predsa len už vyššie, tu sú vyššie platy, ako v rumúnskej platy nedosahujú možno ani, ani polovicu slovenského priemeru. Sú tam viacerí faktory, prečo on tu prišli a ten rozdiel, musím povedať, nie je tak obrovské, veľké. Je, majú tam nejaké plat, polovice z východnej slovenského platy. Len, keď musíte počítať dopravu, čo je ďalší 500 km, keď chcete byť v centrum Rumúnsko, od západ na, do Rumunsko, to znamená ďalšie náklady ohľadom dopravu. To je prvá vec. Druhá vec je, keď porovnávame napríklad Belgičany a Slováci, hospodárske výroba a produktivita je jeden proti jeden. To znamená žiadny rozdiel. V Rumunsko je to 20% menej produktivita ako na Slovensko. To znamená ďalší strat. A tretí, ja stále hovorím, v Rumúnsku je veľmi, veľmi ťažké obchodovať, pretože korupcia je všade, je aj na nižší úroveň úrady a tak ďalej. Aj obyčané zamestnan, on stále má viac zájem dosť kradnúť niekoľko kus kusov eh, výroba, ako napríklad na Slovensko. A tí parametri dokopy eh, samozrejme robia, aby nebol to také zaujímavé pre zahraniční investory. No, lebo, lebo na Slovensku. teda zase diváci sa čudujú, že ešte niekde existuje väčšia korupcia, lebo, lebo tu tiež eh, teda La, rás, ja, určite ne, máte nejaké ne, skúsenosti. Áno, áno, ale nie. nie. Ta, tam, to je jeden z najväčších rozdielí medzi, ja myslím, východ Polsko, východ Maďarsko, východ Slovensko a Bulharsko a Rum, Rum, Rumunsko ako krajina, je tam obrovské eh, politické aj eh, nižšie úroveň lokálne korupcia. Hej, takže Slovensko pokladáte z hľadiska takého investičného teraz po, tom, po tej výmene vlády. Keby ste mali urobiť také poradie v Strednej Európe, povedzme, tak, tak kde by ste zaradili Slovensko? No, je, a to je samozrejme najväčší plus pre Slovensko, je euro. To znamená, keď máte nejaký závod v Polsko, alebo v Českej republike, alebo v Rumunsko, alebo v Bulharsko, máte fluktuácie každý 3 do 6 mesiac vaše mzdy a náklady ze zamestnanci, pretože je fluktuácia medzi euro a rumúnsko-lej, zloty a tak ďalej. A tá fluktuácia vôbec na Slovensku neexistuje. To znamená, keď máte tu jeden závod, môžete komunikovať s vašim klient v Západ Európa. Nie je problém za jeden rok robiť jedna cenový ponuka a bude to stabilné. Keď to robíte z iné krajina, nemôžete to tak prepokladať. Ale to sa zvykne jednoducho ako hedžovať. Že sa tie kurzy sa zabetonujú, proste sa to. Áno, keď tu je medzi 3 až 5%. Ale keď hovoríme o napríklad rok 2009-2010, kde zloty išli 20% hore a dole, je to veľký rozdiel. Že to proste vnímate vníma ako riziko, hej, ano, proste, že, ano. Že, to, že to euro je komparatívna výhoda. Presne tak. A toto je dôvod, prečo teraz Polsko sa vyjadril, chce mať euro, ja myslím, do rok 2015, keď som dobre informoval. Hej, ale budú robiť referendum. No, to je druhá, druhá vec. No, takže ho nebudú mať, viete, lebo tak ako teraz, Dúfam pre nás, pre <laughs> môžeme, môžeme povedať aj o tom Evre, dačo, lebo to s tým evrom to vyzerá veľmi zle, keď už teraz... teraz keď, ale ale po, za, s tými investíciami... Teraz je, dá sa povedať, nechcem povedať, že kauza, ale, ale zaujímavá vec je tá otázka toho Grand Voodoo, uh -huh. kde, kde sú veľmi nejasné okolnosti, a teda vy, vy máte s tým Grandwoodom tiež súvislosť, uh -huh. A, a je tam proste problém, že, že, že je to paneláková firma, že, že 21 miliónov, ktoré vláda dáva ako investičný stimul, tak, tak vychádza to veľmi draho na jedno, na jedno pracovné miesto a tak ďalej. A tak ďalej. Môžete ako sa to k tomu vyjadriť? Samozrejme. My sme ako paradenské firma podpísali zmluva jún 2012 z, ako pre mesto Vráno na Toplo. To znamená, my sme podpísali zmluvu s Vránou, aby sme ťahli investory do ich priemyselný park. A ten priemyselný park rok 2007 dostal 4 milión eur podporu od Európskej únie. A samozrejme, keď do skoncom 2013 nemajú vytvorené 560 nových pracovných miest, a minimálne investície 10 milión eur musel a musí v ráno na toplou vrátiť 4 milión eur. Na základné tento problematika sme navrhoval e, zastupiteľstvo a pán primátor Toragan e, na spolupráce. Ešte a, sa môžem opýtať, 4 samozrejme. milióny to sa mi zdá na Vranov to hrozne veľké peniaze. 4 milióny eur je hrozne veľké peniaze na Vranov. To no. je... Bolo to to investície... ako čo, čo z toho urobili? Toto je, čo, čo s tým urobili? Toto je tiež otázka, čo neviem sa vyjadriť, pretože nie som vtedy pritomné. Hej. Bolo to prechádzujúce primátor, čo riešil tento park. Boli tam podpísané napríklad 4 zmluvy ze zahranici investori, kde ja myslím 3 alebo 4 boli italianské firmy. A nakoniec tam ani jeden prišli investovať. Tá kríza samozrejme nepomáhal, hej, ale nakoniec ja tiež, ja pamätám, Kechnec priemyselný park dostal dotácie 180 milión kúrón, čo je nejaké Sto, to je 6, 6 milión miliónov eur. A je tam infrastruktúra na nejaké 50 hektár. A nie ako vo Vránov, 4 milión eur na 16 hektár. To... Je to veľký rozdiel a táto otázka, ja myslím, je potrebné e, e, spýtať bývalý e, e, primátor e, Ráno na toto. Takže teraz hovoríte to, že keď tá investícia nepríde do Vranova, tak Vranov bude musieť vrátiť 4 milióny eur do, do Bruselu? Áno, áno. Odkiaľ ich zoberie? Pre... Neviete, ale predpokladám, že, že, ich, že ich nebude mať. Pôde. Nebude mať a samozrejme, oni majú zmluva s Sario. Sario má pod minister hospodárstva povinnosť uh, ten uh, problém vyriešiť. Uh, 4 roky prišli žiadne investory, aj keď Sario uh, sluboval pomáhať, aby ten park fungoval. My sme na to stupovali, pretože sme povedali, dobre, OK, ten park potrebuje uh, uh, kvalitné poradenstvo, aby vedeli, čo treba. A sme tam, uh, ja myslím, minulý rok, september, Dve stretnutie sme konali. Jeden bol Grantwood, čo je turecké, nemecké a české joint venture. A druhá firma bol Medline od Spojené státy, čo tiež má zájem. Prvý investor Grantwood chce investovať 42 milión eur a zamestná 390... A bude to závod na výrobu dreva? Alebo teda... Áno, to, je, to sa volá plastifikácie dreva. Je to dosť zaujímavá technológia, pretože za veľmi nízke kvalitná dreva sa robí kvalitá, čo je ako trp, tropické e, dreva, tek, e, mahony a tak ďalej, ale je to umelé. Hej? Je to umelé dreva, ale stále je to dreva. Žiadny plastik, plastik, tam nie je, žiadna chemia tam nie sú na je to čisté dreva, ale bez voda vnuka. To znamená, je to tá istá technológia, ako napríklad sa robí v rámci autoklav krídla z letadlo, ale teraz z drevou, kde sa pustí všetky voda von a máte nakoniec veľmi tvrdé drevené materiál. No, toto, ma, zaujíma, že prečo si vybrali na túto investíciu práve v Rano. No, v Rano na Toplov bol pre ich zaujímavé, pretože najprv Bukoza je veľmi blízko a tam je samozrejme nejaké know-how ohľadom, ako sa vyrába niekoľko drevených kusov. A druhá vec je, je tam škola, škola drevers, dreverská škola, na druhej strane priemyselný park. A ja myslím, pre tí mladí ľudia je to presné taký priemysel, čo pátri tam byť. A samozrejme, tretia vec je, ako som povedal, ten priemyselný park je úplne pripojený, to znamená, má plný infraštruktúr, má veľké parkovisko, dosť elektrika a iné kapacita vybavené a nemusí ťahať investor sám ďalšie peňažky na, na infrastruktúr. Vy máte ako teda človek, ktorý s tým prišiel do styku, jasnú vedomosť o tom, že tá firma, ktorá prichádza, je seriózna firma? My sme ako stále, pretože samozrejme za tí 112 firmy, čo tu prišli na Východ Slovensko, sme pripravili 18 investičných zámerí, To znamená investicní zámery na ministerstvo hospodárstva o hľadom štátny pomoc. 17 od 18 boli odsúhlasené, boli schválené. Ten číslo 18 je teraz na stôl a Grantwood, samozrejme, sme robili predtým screening, hej, to je tiež normálne, pretože my tiež máme nejaké reputácie v, rámci, v Bratislava, v rámci ministrov hospodárstva a tak ďalej. A sme konštatovali, ten časť nemecké terecké partner je solventné. máme to teraz tiež pán Özdelik čo je slovenský honorárny konzul v Bursa, to tiež potvrdil. Ale samozrejme, majetok terajšie obdobie je radšej byť ako tichý akcionár v a v niekoľko firmy ako byť známe. Tiež je pravda, keď spýtate zajtra, kto je hlavný akcionár Honeywell alebo US Steel, to nikto môže vám povedať, pretože sú na, v burze hej, a nikto tam je známe, kto je tam najväčší akcionár. Ale samozrejme, keď ten investor ako Grantwood chce byť transparentný a dali tam svoje meno ako majiteľi a konateľi firma, je to samozrejme normálne, niekoľko novinári chcú vedieť, kto to je, čo oni robili a tak ďalej. A tak ďalej. Len ja vám môžem garantovať jedna vec. Štátny pomoc funguje v systéme postrefundácie. To znamená, investor musí najprv investovať svoje peniaze, čo znamená 42 milión eur. A na základné investičný zápis, čo každý rok budete preukazovať na ministerstvo hospodárstva, čo môže byť medzi 12 a 18 mesiac po realizácie, môžete dostať vaše refundácia naspäť. Vaša otázka bol no, veľ, veľmi dobre ohľadom výška je. investície. Ano, výška, ale aj... A výške štátnej pomoc. pomoc. je 21 miliónov. To... Celý, celý celý štátny pomoc je ako zákon hovorí 50% celá investície. Len je jedna veľká rozdiel. Tí 21 milión eur, 16 milión eur sú dánovi úľava, čo bude oni keď majú taký veľký zisk samozrejme, vyčerpať do budúce 10 rokov. A 4,9 milión, milión eur sú e, cashové grant, granty, keď bude zamestnať tí 390 pracovných miest a 1 milión eur pre nákup nová technológie. To znamená, porovnávať, porovnávať napríklad Honeywell e, Prešov alebo Grantwood vo Vrano na Toplo je veľmi jednoduchá. Grantwood čakal 16 mesiac na schválené proces v rámci ministrov hospodárstva, pretože samozrejme spádal medzi tým vláda a čakali 16 mesiac. Honeywell bol schválené za 4 mesiac. Odkedy bol investičný zámer do dokedy bol na stôl rokovania vláda. A prečo, prečo je ten rozdiel? To je otázka, ja myslím, musíte spýtať viac bývalí ministri hospodárstva a financie ako na mňa, pretože nie je to tak jednoduché, štátny pomoc je veľmi, aj stále do dnesné dátum, veľmi subjektívne. A, a analýza a ja myslím, ten nový zákon, čo teraz platí od 1. april, pomáha, aby bol trošku viac transparentné, aby do 4 mesiac každý investor vedel, má právo alebo nie právo, nárok na tento, táto investície. A pre mňa je veľmi dôležité, keď hovoríme o Grantwood a ich štátny pomoc a výške štátny pomoc, tento investor dostal 12 000 eur cash za každý pracovný miest a 40 tisíc euro danový úlova, čo je dokopy 52 tisíc, ale kde musí za tých 40 tisíc čakať 10 rokov, aby to mohol vyčerpať, tam napríklad v Honivel, v Prešove, Honeywell dostal 42 tisíc cash za každý pracovný miest. A toto je obrovský rozdiel, pretože cash máte do prvých 12 mesiac. A, nie, a žiadne danový úlova táto firma nedostala. No a čo čomu to pripisujete? Ja, ja viem, že ste povedali, že nech sa pýtam ministra hospodárstva, ale máte na to nejaký názor? Ja mám môj názor. E, nemyslím, je to dobré za také intenzita, ako bol honevel schválené e, pokračovať, pretože nie je, to, nie je to normálne, keď jeden investor dostane 12 tisíc za každý pracovný miest e, cash e, peniaze a druhý, čo tak isté investície robí v Prešove, kde je len... 15 alebo 16% nezamestnanosť a nie 25 ako vo Vránov, dostal 40 tisíc alebo 4 krát viac e, cash. Dobre, aj? ja sa ešte vrátim na chvíľu k tej serióznosti tej firmy, lebo v tomto týždni prebleskli teda v médiách správy o tom, že e, ten turecký konatel, alebo e, teda, konateľ e, sa k tomu nehlasí. Teraz neviem presne meno Serben alebo... Panc, alebo e, rodina Serbes, áno. Rodina Re Serbes. Re že, že pod, potom, že teraz teda, vy, vy to viete lepšie, ja som to sledoval, tak, tak z rýchlika, teda, že ten sa k tomu ne, nevedel vôbec nič o tom. Potom sa prišlo na to, že to je jeho tchán, alebo teraz neviem, proste nejaký, nejaká rodina. Plus, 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 e, no e, sú, sú, tam, sú tam rôzne, rôzne nejasnosti áno, okolo tých áno, ľudí áno. a toto vyvoláva, vyvoláva pochybnosti. A dokonca napríklad bývalý minister Galko e, z SAS povedal, že tu nejaký drevený tunel sa ide na, na východnom Slovensku no, stávať. Vôbec drevený tunel tu nie je. Ehm, najprv každý zahraničný investor, čo je nové na slovenský trh, nikdy bude viac urobiť, ako registrovať SRO za 6000 eur a za nejaké e, skrinka screen, alebo nejaké postbox e, schranku. Bratislava, schránku za nejaké kancelárie, právnické kancelárie, PwC, Deloitte a tak ďalej, a tak ďalej. Len keď príde investor taký a má len zájem o východ Slovensko, pretože jeden za budúce a terajšie akcionáre má nejaké korene v, v, ráno na Toplov alebo na východ Slovensko a chce mať táto schránku v Košiciach, je, vyzerá to ako nie je jasné, ale vôbec to je tak isté, ako všetky iné zahraničné investory začínali na Slovensko. To je prvá vec. Druhá vec je e, rodina Serbes. E, jedna vec sa stalo, a to bol pred e, dve týždne na pol, a ja myslím, ich e, hovorca, pán e, Tomas e, Hudák, e, komunikoval jeho prvý komuniké. Jed, jedna malá informácia tam chybalo, a to bol, e, oni, e, pán e, Ridvan Serbes, bol zakladateľ jedna veľká textilná firma v Bursa, e, e, Jesmin, a Jesmin Textiles bol od 83, 1983, 1983 do 2001 jeho majetok. To znamená, on začínal tá firma od A do Z, potom rok 2001 zomrel jeho manželka, čo bol tiež za veľmi malé roko, 52 rokov mala, a bol tiež jeho finanční raditeľka, celá skupina. Vtedy 2001 mali 10 tisíc zamestnanci, a on sa rozhodol kvôli strat jeho manželka predať jeho akcie a diversifikovať peniažke do viacerých aktivite energetické, chemické a teraz tiež, keď sa ženil druhýkrát pred trojma rokmi, on sa ženil jedna dáma, kde kto pátri jeho otec majetok druhý najväčšie lodiarstvo v Turecko. To znamená, v rámci ich celá rodina teraz majú uh, energetické oblast, majú uh, chemické a majú teraz to uh, veľmi dôležité, tá lodiarstvo, uh, druhý najväčší lodiarstvo v Turecku. Prečo je to dôležité? Pretože tá lodiarstvo presne bude užívať uh -huh. tá uh, veľmi uh, tvrdá dreva, čo bude oni užívať na ten main deck od uh, tých lodí, čo oni bude uh, vyrábať. A toto je napríklad, Presne, prečo oni povedali, my nemáme žiadny problém toto uh, garantovať, tá, tá výroba a ich predaj, pretože ide to smer uh, tá istá rodina. A toto je, ja myslím, no. všetko, čo musíme do dnesného dátum o tom vedieť. A keď uh, samozrejme uh, verejnosť... No ale ako to vysvetlíte, že proste on o tom nevedel, hej? Proste, že je konateľ tej firmy? On, ako, uh... on to nevedel, ako ten Serben. Nie, nie, nie. nie, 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 nie. Od, no ako to no, bolo? Novinar, to to, to noviny ja to, to priniesli áno, tento týždeň. Áno. Hospodárske noviny alebo nejaký novinár zistil uh, v rámci tá textilná firma, uh, mám taká správu, on uh, chcel zistiť, uh, čo reprezentuje pán Serbes v rámci ich firma. Len uh, slovenský pán uh, Hudák, ako uh, hovorca pre Grantwood, uh, nie uh, písal, je to ich bývalá bývalý firma. A tam sa stalo tá, tento problém, pretože po 13 rokov nový majiteľ, tí zamestnanci nevedeli, kto bol ten bývalý uh, akcionár hey. a len ten nový majiteľ samozrejme vedel, od, odkiaľ kúpil, uh, kúpil jeho akcie. Hej. A to, to, to sa stalo, on dostal telefón a normálne on sa vyjadril prepač, ale ja nie Serbes a tu v rámci našej terajšej firma nie je akcionár e, pán Ridvan Serbes. A to bol všetko. Samozrejme, potom prišli tá informácie naspäť, len to sa stane, keď komunikujete, máme táto, táto, táto firma a keď hovorca nespomenul, táto firma bol prechádzajúce majetok e, rodina Serbes. Dobre, no takže vy hovoríte to, že kým ten investor niečo nepostaví vo Obranove a nezačne ako efektívne s výrobou, tak fakticky nemôže dostať ani tie stimuly. Nie, samozrejme nie. Toto je presné, prečo mám rád e, pracovať pre žiadosti ze štátnej pomoc. Pretože tam nie je žiadna možnosť na spekulácie. Tam musí investor investovať, čo slúbil, a len potom dostane refundácie. Keď hovoríme štátny pomoc versus EU fondov, EU fondov je úplne inak. Tam môžete akože zvyšiť cena vaše technológie akože 50% drahšie a dostanete od Brusel napríklad celá investície refundovaná, aj keď to je 50%, ale za reálne náklady môže to byť 100%. Rozumieť, mm, čo chcem povedať. No. Takže... Je to veľa, menej transparentné. A toto je ten posledná vec, čo som chcel uh, povedať. Uh, veľa ľudia hovorí, uh, prečo najviac ten štátny pomoc ide napríklad pre zahranici uh, firmy. To je jedna otázka, aj tiež. A um, toto je, pretože v rámci celej strednej a východné Európa štátny pomoc uh, je ako ponuka, uh, ako liepit investor do krajina. To znamená, za aké podmienky môže on začínať. Napríklad v Polsko, tam za 3 mesiac máte ponuka na stôl od ministra hospodárstva a keď idete na východ z Polsko, dostanete 50 cash. To nie je ako jeden štvrt cash a 4 petiny danový Tam dostanete 50 cash. To znamená, keď investor príde na Východ Slovensko a nebudeme ani malický časť ponúknuť tiež kešovku, bude to veľmi ťažké presvedčiť proti také ponuka, ako Polsko ponúknuje. No, takže to je, ten keš, keď rozumiem, je 3,9 milióna To eur. je 3,9, to znamená 10 tisíc eur pre každý pracovný miest, to znamená 3,9, pretože sú 390 nových pracovných miest a 1 milión eur pre nákup technológie. 10 miliónov euro, vedeli by ste tých 10 miliónov euro na jedno pracovné miesto približne zaradiť? Koľko, či máte informáciu o tom, alebo máte prepočítané, že napríklad, koľko v, tý, v tom celom rámci tých mnohých investičných stimulov, ktoré sa prichádzajú na, prichádzajú na Slovensko, koľko býde prie, priemerne jedno pracovné miesto? Za posledné, posledné e, no, keď bereme... Jeden, ten príklad od, od rok 2011 za Honeywell hovorím o 42 tisíc eur za každý pracovný miest. Ale priemer je to niekde medzi 30 až 40 tisíc eur za každý pracovný miest. Takže ten Vránov je lacný, hej, podľa vás. Ten Vránov je... Uh, vy hovoríte o cash, cashové... Uh, nie, nie cashové. Hovorím hovorí. teraz, nie, celý investičný stimul, celý investičný stimul, teraz keď, myslím. Keď viete, investor keď investor neprišli do Vráno na Toplov. Takže tak musel ráno na Toplov platiť 4 milión eur. Alebo na mieste mesto musel to robiť ministerstvo hospodárstva. No isté len, to, on... znamená, to znamená, za tie isté peniaze, čo oni teraz dajú kešovku tento investor, oni budú vytvoriť nový priemysel aj nový pracovný miest. A ja myslím, to je dobrá dohoda medzi slovenská vláda a tento investor vo Vranu. Rozumiem, len to je vec Vranova. Viete, že oni sa zadlžili a museli byť tých 4 milióny. To... Tak, takto, tie investičné stimuly sú veľkej kritike, pretože, pretože oni stoja štát veľa peňazí a existuje, čo hovoríte na tie názory, že to Slovensko by o mnoho lepšie obišlo, alebo že by sa lepšie darilo na Slovensku, keby tie dane ostali u malých a stredných podnikateľov, ktorí by neboli tak zdaňovaní, ako sú dnes. A tým pádom by vlastne oni vytvárali tie pracovné miesta, ktoré sa tak týmto spôsobom vytvárajú, akože oblúkom nejak. No, je samozrejme jedna vec, nemusíte stimulovať slovenský majiteľ firma, aby investoval na Slovensko. Pretože on je tu doma a on chce tu mať e, svoje firma a svoj rozvoj a vývoj. To znamená, že pomoc pre tie slovenské firmy sú v dispozície, odkedy ten zákon existuje, ale reálne dôvod, naopakujem, prečo ten štátny pomoc existuje, je, pretože toto je lepidlo, aby tí investori, tí väčšie zahraniční investori tu prišli. Vy hovoríte, nie je to férové voci slovenské mála a stredné firmy. A ja vám poviem takto. Štátny pomoc je pravda, 95% išli posledné 12 rokov, odkedy ten zákon existuje, myslím 2001, tak. a išli na zahraničie investory. Len EU fondov, čo je v dispozície pre nákup nových technológie. a čo je 100%, a každý žiadosť je stále 50% cash, cashovku, a nie danový uľava, mm -hmm. to znamená, od prvý deň dostanete vašu hotovosť a nemusíte čakať 10 rokov, je len a len možné keď ste mála a stredná firma. To znamená, od 2007, odkedy existuje výzvy o, o, z EU fondov, len slovenské firmy boli schopní vyčerpať EU fondov, pretože tí zahraniční sú stále, alebo majú viac ako 250, no, 250 že... pracovných miest, alebo málo viac ako 50 miliónov eur obrad. No práve, že tu je ten problém, že veď to je kritika veľká, že tých EU fondov sa vyčerpáva hrozne malo. Práve, práve o to ide, že Teraz bolo uverejnené nejak, že to uh, programovacie obdobie, ktoré teraz začalo v roku 2007 a už bude končiť v roku 2000, ten, tento rok, kon 2013, e, v tomto roku končí programovacie obdobie e, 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 európskych fondov, aj toto celé 7-ročné, tak doteraz je vyčerpaných nejak 38% alebo ako. Hej, čiže už fakticky sme na konci a, a tie eurofondy nie sú vyčerpané a nie sú vyčerpané väčšinou preto, lebo je tam teda... E, no, Nechcem hovoriť ani o korupcii. A, a, a je to, je to prebyrokratizované, je to preadministratizované a, a, a ten rozdiel oproti týmto e, investíciám, e, ktoré dostávajú investičné stimuly od štátu, je ten, že tam musíte urobiť e, projekt. A proste nie každý, e, nie každý podnikateľ má na to proste, proste e, jednak a musíte to vysúťažiť tie peniaze. Anu, Kdežto, anu. Keď vy... Proste, v tom je ten rozdiel. No, pre... Obidve, alebo EU fondov, alebo štátny pomoc, potrebujete poráci. Pretože nie je to jednoduché pripraviť taký žiadosti. Samozrejme je pravda, EU fondov a žiadosti pre výzvy o EU fondov sú trošku ťažšie. To, to je pravda, to je bod jeden. Uh, je mohol, tam obrovská byrokracia mohol, Viete, kým to všetko... byť lepšie byrokracie a ja to samozrejme to je problematika čo musí uh, komunikovať vaša vláda v Brusel pretože tá byrokracie nie je málo a jedna malická chyba stačí aby ne. vy ste nedostal uh, no. formálna, formálna chyba že nie ani tretí, tretí dôvod a budeme prosím vás tak odvorené každý vie EU fondov na Slovensku nie sú lacné to znamená ja osobne, my nie robíme zatiaľ EU fondov a viem veľmi dobre prečo. Ja som počúval od 2007 do 2010, aby malé a stredné slovenské firmy museli zaplatiť nejaké poráca 23 do 30 provízia, aby dostal ich EU fondov žiadosť schválené. Toto, je, toto, nie je problém za byrokracie, to je problém z korupcia. korupcia. A toto je toto platil šadie. Šad to platí to na, to, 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 to celý stredná si... a východná Európa je ta istá problematika. V Rumunsko napríklad, uh, oni uh, robili kontrolu uh, od 2007 do 2012 a za uh, 82% projekty nielen uh, uh, zistili niečo nie je košer, ale keď išli pozrieť osobne, nevideli reálne, kde išli peniaze. To znamená, tam je ešte horší e, e, vyčerpaná. To môže byť, oni všetky vyčerpali, ale že takým spôsobom e, reputácie bol úplne inak ako Slovensko. Hej? A ja myslím, e, normálne e, majiteľ firma Slovenska a, a, a malé slovenská firma má tiež rozum. A nebude akceptovať, aby niekto e, e, poprosil také vysoké provízia z vybavené EU fond. No ale vidíte, že sa to deje, tak potom kto, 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 kto tie provízie platí, keď vy hovoríte, že sa to deje všade. A ja, si my, a ja, ja, mám svoje skúsenosti a ja počúvam rôzne, rôzne reči a ja viem aj, ktoré teda operačné programy a tak ďalej, ale, ale potom kto to platí? No, kto to platí, no, keď? Musím, musím, povedať tiež jedna vec. Veľa porodenské firmy povie, akože peniaze ide na nejaký úradník v Bratislava no a nakoniec vôbec nie je to pravda, ale je, je to dobrá, taký ne. vynikajúce dôvod, prečo to mohol dostať také vysoké provízia. To som tiež počúval. Je. Je, tak tam sú, tam sú rôzne veci. Tam napríklad niektorí berú, berú provízie automaticky a keď nevybaví, keď vy... proste on nerobí nič. On ani nevybavuje. On nevybavuje, Keď vynde projekt, tak si nechá. Keď, keď, keď nevynde, tak vráti naspäť. No. Tak. A, neví, a nerobí vôbec nič. Nie, že? To, toto je prečo, napríklad, zahraniční investuje To je, ja myslím, najväčší úspech naše metóda, ako naša firma. My najviac pracujeme na úspech. To znamená, dostaneme nejaké malé časť v začiatok, aby sme pripravili žiadosti, ale potom dostaneme úspech len po realizácii. Napríklad z Vránu na toplou my budeme len dostať našu odmenu, keď bude poriadne vytvorené pracovný miest. A toto je veľký rozdiel. Hej, rozumiem. Chcem sa opýtať na toho teda generálneho konzula Belgická, lebo pomaly nám trochu ide čas. Máme ešte chvíľu. Mnohí diváci možno nevedia celkom, čo to vlastne obnáša tá práca, teda nie generálneho, honorárneho konzula Belgického kráľovstva. Uh -huh. No, e, ja pamätám... Súvisí dve... to nejak s investíciami, alebo... No, rok 2005 e, spýtal náš vtedy ešte veľvyslanec, nejaké tri Belgičany, ja myslím, aby boli kandidát na honorárny konzul a robil nejaký audit. Dôvod, sú tri dôvody, prečo boli potrebné vytvoriť tento honorárny konzulát v Košiciach alebo pre Východ Slovensko. Jeden je, samozrejme, sme veľmi ďaleko od Bratislava. Pán veľvyslenec nemôže tu byť za nejaké polhodinu, To je prvá vec. Druhá vec je, a to malé e, ľudia vedeli, e, cez leto e, máte veľa, veľa belgických turistov, nejaké 8 tisíc do 10 tisíc len cez jún, júl a august, čo ide na Vysoké Tatry e, ako na turizmus. A e, tí niekedy majú problém. Napríklad, keď pamätáte minulý rok, Škoda, to bol môj prvý prípad, e, zomrel e, jeden scout, e, čo presne na tejto obdobie bol v hore, hej, a uh, jeden, ja myslím, blesk uh, sa stalo a normálne uh, zomrel. To sú, také, to sú také prípady, čo musíte potom tiež vyriešiť. A tretí dôvod je samozrejme, aby uh, investície, pretože máme tu na východ Slovensko 37 belgické firmy etablované. 37 belgických firiem tu 37, na Východe? Hej, hej. Najväčšia najväčší belgická firma je napríklad Carmeus. To znamená, uh, oni kúpili od VSJ uh, Keramika rok 2001 ja myslím a zatiaľ druhý na veče je LVD v Tornala a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, je to dosť zaujímavé aktivita, aj ako viete, tiež belgicko ide trošku šetriť. To znamená, veľvyslanec bude mať meni ľudia v rámci veľvyslanectva. Honorárny konzulta je, je čestná funkcia. to čestná funkcia. Vy ako sa to to... Presne tak, Aj. nemáme žiadne plat a e, žijeme samozrejme, že naše aktivita ako e, konateľ... A potom, prečo je, to robíte, keď nemáte plat? Ja... Pre, pretože bol som tiež v Belgicko angažované e, politické. A v ktorej strane? V strane? E, v, v strane je v Belgicko, áno. V ktorej strane? Môžem sa spýtať? Ja som bol v... Takto vy ste teraz flamská alebo valónska lebo... No ja som flám. Ja flam, a aj keď som sa narodil v Bruselu, ale moji rodičov boli flamy. A, a v Bruselu ako viete, u nás aj, je lebo... taká neutrálna zóna medzi valóny a Flamy. Aj, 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 no, no, prostie alebo pre divákov, tak diváci to naši vedia, hej, ano, V prostě je ano, problém, ano. je Flamy, Valónia je tam dosť ako velký ten nacionálny problém. A takže vy ste flamská flamského pôvodu a ano. Tam, tam, sú flámske strany a valonské strany. Valonský strany. Máme tri oficiálne jazyky. To znamená, jediný dôvod, pretože ja myslím spolu ze Sýria som jediný honorárny konzul, čo, kto je pôvodný občan naše krajina. Všetky iné honorárne konzuly sú Slováci. Mm -hmm. A dôvod je veľmi jednoduchá. My máme tri oficiálne jazyky. Nemecký, holandský a francúzsky. A ten konzul musí zvládnuť všetky traje. A ja myslím, málo Slováci sú schopní tí tri e, zvládnuť. Hej. Yeah. A toto je, toto je prečo Belgické e, sa rozhodol honorárny konzult musí byť občan e, pôvodné. Keď, hey, sa a a a to... Sa, tak to... keď sa na to opýtam, lebo, lebo, veľa sa o tom hovorí, že to Belgicko sa raz rozpadne, lebo že tam je taký problém s tými flami a, valo, flami a valoni a to sa ťaha e, teda roky a Viem, že sa udávalo aj ako príklad Československo, že či by išlo podľa vás, bolo možné ako podľa toho československého príkladu, ktorý kde to rozdelenie prebehlo ako mierovým spôsobom. Lebo, aj teraz som počúval, ako, že stále sú tam nejaké spory hej, v tom medzi Flámami a Valónmi a proste rok sa zostavovala vláda, sa nedala zostaviť a, tak ďalej. No spory, spory medzi ľuďmi nie sú. Spory medzi politike od jedna strana na druhej strana sú veľa. To znamená, Slovensko teraz v Belgicko je veľmi známe, pretože má tie také história Československo, čo oni teraz užívajú ako nejaký príklad. Na druhej strane máte vynikajúce cyklizmus, cyklist, e, pán Sagan, čo je pre nás, Belgičani, veľmi zaujímavé, pretože cyklizmus u nás je druhý najdôležitejší sport. Presne tak. To je, je nový to... Eddie Merex, my hovoríme o pán Saga. Saga, no tak ešte, no, tak áno, ešte To je čo. pekný komplement, ja myslím. Uh, len je samozrejme táto problematika, kde uh, Flamy a Valóny uh, sú dve rozdelené kultúry, aj jazyk. Flami Jazyky... sú Holandiania a Valóny sú akože Francúzi. Francúz, áno, presne tak. Uh, ale ja poznám Stovky Flámy, čo žije v Valonskej strane. Ja poznám stovky Valóny, čo žije v vo, vo Flamskej strane a žiadny problém tam nie je. I ide to len o peniaze, ako stále. O peniaze. No, ale, ale, a ale, ale, a no. tak to bolo vtedy tiež, ja myslím, medzi České a Slovensko jeden má väčší bálik, druhý má menej balík, druhý pracuje viac ako prvý a, a tak ďalej. A no ale prečo sa to nedá takto riešiť, keď, keď proste ten problém tam, pokiaľ ja teda nemám taký inflácia, je, je ten, že Flámy sú tak bohatší, je bohatší, podobne ako Česko bolo, aj to je taká podobnosť, Valóni sú chudobnejší a teraz Flámy hovoria, že doplacajú, teda že, že, že by tie peniaze mali ostať vo Flámsku. No. Je, je, to pravda, len musíte vedieť, od 1835, odkedy K Belgicko existuje, do 1920, bolo to naopak. To znamená, valonský bol bohatý kvôli uhlí, kvôli uh, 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 kolonizácie Kongo, kde je veľa aristokráty, francúzsky, valonsky aristokráty mali svoj majetok uh, v Kongo. Kongo, kto bol ja myslím, 50-krát väčšie ako Belgicko. Yeah, a oni plomby. sú bohatlí ďaká tá koloni kolonizácie. A veľa flámy vtedy e, prišli sa zamestnať e, v Valonskej strane, pretože tam bol ten priemysel, tam bol ten boom a flámy niekedy nemusí, samozrejme, tiež e, zabudnúť. Vtedy bol Valonsky veľmi dobré, e, aby tam mali práce. Teraz je to, samozrejme, e, presne naopak a sme teraz časový horizont presne na tej 50-50 to znamená, jeden bol vďačná, druhý produktívne a naopak a na tejto obdobie je to tak máme, máme také politické situácie, kde napríklad Flam nemôže zvoliť Valon do parlament a Valon nemôže, nemá možnosť zvoliť Flam do parlament a tento zákon, čo teraz existuje, ja myslím, 25 rokov existuje, spôsobil málo flamy, poznajú stále, kto vládu, vlády valonskej strany a naopak, hej, hej. kto je kto. Proste existujú dve oddelené politické scény. To je podobný ano. príklad ako v Česku a, a, a v Česku a Slovensku. Tiež existovali dve oddelené politické scény. Že nemali sme fakticky federálnu stranu. Teda až na ten koniec úplne, keď Václav Klaus sa po, po, pokúsil založiť ODS na Slovensku. A, a toto, má, toto, je zaujímavé, že teda vy ste predpokladám ako priaznivec Európskej únie. No, my ako, sme ten, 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 No, lebo Belgicko, Belgicko my je Brusel, lepenec, ale, lepenec, alebo radšej hovorím o kompromisné eh, krajina, pretože keď e, vy ste premiér v Belgicko, čo napríklad Van Rompuy e, e, bol veľmi Prezident. dobré na to, aby zvládol všetko tej tri časty, pretože keď hovorím o Belgicko, sú tam aj viac tri časti. Máte Brusel, máte Flamská strana a máte Valonská strana. Keď viete e, robiť kompromis posledné 50 rokov medzi tým tri kultúry, a ste bol veľmi dobre prepravený byť prezident Európskej únie a pretože tam musíte 27 kultúry dať dokopy. No hej, ale keď e, som, s tými politickými stranami, keď e, nemôžete e, v samotnom Belgicku, keď nemáte neviete založiť životaschopnú federálnu politickú stranu Am. tak ako má existovať taká politická strana alebo ako má existovať v Európe, v celej Európe demokracia, rozumiete, keď, keď keď, keď v Belgicku ne, neexistuje. Samotný, čo, čo je národný, čo je nenárodný, politický štát. Je to veľmi jednoduché. Európskej únie, prvý cieľ, ja myslím, Európskej únie bol, aby ľuďmi sa rozumeli, aby komunikovali v, v rámci Európskej únie parlament. Každý deň ich problematika doma, ale v rámci jeden centrum, čo sa volá parlament, táto logika spôsobil, aby posledné 20-25 rokov nebol žiadna vojna v rámci Európa. A ja myslím, najväčší dôvod, prečo Európska únie má svoj cieľ a svoje existencia je, aby sme nemali ďalšie vojny. A ja myslím, toto je stále ten dôvod, prečo všetko tej kultúry a krajiny bude musieť na tento spôsobom spolupracovať. Samozrejme, demokracia je jedna vec a ja myslím, je čas teraz, aby tiež demokracia sa trošku lepšie vysvetlil v rámci všetko tej občany, za všetko tej krajiny. A čo znamená Európska únia pre krajina a naopak. Ja myslím, Slovensko nemôže byť smutné z členstvo Európskej únie. Prispieval posledné rokov veľa. A e, dajme to tak, ja predpokladám, e, nejaké 30-35 krajinám bude nejaká hranica, ako Európskej únie môže existovať. Mm -hmm. Tak e, dobre, ja vás vynímam ako optimistu. Posledná otázka, lebo sa blížime ku koncu ešte k tým investíciám sa narýchlo vrátime. Mm -hmm. Určite bude zaujímať našich divákov, že či plánujete nejakú ďalšiu investíciu v našom regióne, čo najbližšie či príde nejaká nová, už nemyslím Grandwood, ale už niečo, niečo také nové. No, vedľa ten Grandwood vo Vránov, samozrejme, sú tí Američania, no, ako tak. som povedal, Medline, ale vidíme teraz jeden uh, zaujímavý trend, a to je, uh, vidíme, odkedy Zberbank kúpil Volksbank, ľudová banka, ano. a vidíme teraz veľký záujem o ukrajinské a ruské investory uh, pre východ Slovenska. A toto je samozrejme veľmi zaujímavé pre spolupráce do budúcnosti A teraz máme napríklad ruský a ukrajinský investori, čo máme tu každý týždeň a chcú investovať a zamestnať dosť zaujímavý balík ľudí. Um, a ich uh, cieľ je samozrejme a čo mať... čo chcú vyrábať? Alebo no, oni chcú napríklad tu mať svoje závod pre Európskej únie. Pretože oni uh, nemajú to jednoduché importovať. No, ale na čo? Čo, čo, čo chcú vyrábať? Uh, napríklad jedna ukrajinská firma chce tu vyrábať sandvišové uh, panely. To znamená, ako sa robí haly, plech, uh -huh. uh, jeden polimér a izolácie. A pre výrobná stávať výrobná haly. Uh -huh. tak. Dobre, tak... Som rád, že som vás tu mohol privítať. Myslím si, že ešte sa niekedy stretneme pri takejto diskusii. Vážený Amerikí diváci, to bol pán Danny Lontiers, honorálny konzul Belgického kráľovstva a zároveň výkonný riaditeľ firmy Eastern Investment Center. To je z mojej strany v tejto chvíli už všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa a dobrú noc. Ďakujem.